Ale došli... S našou kamerou sme dnes zavítali aj medzi členov Banskobystrického veterán klubu. Okrem amerického vojenského džipu z roku 1942 majú členovia aj niekoľko veľmi zaujímavých starých motocyklov. Keď sa partia motocyklových nadšencov z Banskej Bystrice stretáva už dávnejšie, vlastný veterán klub je ešte celkom mladučký. V novembri oslávi len svoje prvé narodeniny. Za toto obdobie sa im však podarilo dať do poriadku okolo 20 historických motocyklov a zhruba toľko čaká na rekonštrukciu. Určite patrí najstarší exemplár nemecký Standard Rex z roku 1934, vraj na Slovensku jediný, alebo o 5 rokov mladšia SK s motorom Zax a s originálnym lakom. K mnohým z týchto členov klubu. V 52. roku som začínal na takomto motocykli. Je to motocykel ČZ150C. No v tej dobe sa tiež ľahko nezískávalo takéto monstrum a dá sa povedať, že sme to skladali po súčiastkách a typovalo sa to a tak ďalej. No ale zapálený pre motorizmus, nakoľko Bystrica bola kolískou motorizmu, kde sa motorizmus veľmi dobre vyvíjal po stránke jazdy, zručnosti, terénne rýchlostné preteky, súťaže, rýchlostné preteky, plochá dráha, čo tento raz sa nedá povedať, že by v Bystrici fungovalo, nejak to ochablo. Zostalo však nadšenie. A čo je dobré, aj u mladých. Veď kým sa z takmer vrakov opäť stanú nablískané mašinky veľkej historickej hodnoty, trvá niekedy mesiace i roky. Dúfam, že budeme mít dosť času, abychom ten... Toto je jeden z najstarších exemplárov vášho veterán klubu z roku 1934. Koľko trvala jeho? Bolo asi tak 3 mesiace. A akú má asi teraz hodnotu? Kurzová hodnota je okolo 12 000 mariek. Predali by ste ho? Myslím, že zatiaľ nie. Tátoše sme chceli preveriť aj v teréne a treba povedať, že pomerne prudké stúpanie na Španiu dolinu nedaleko Banskej Bystrice zvládli všetky na výbornú. Niečo. Členovia klubu by vraj radi medzi sebou privítali nielen ďalších majiteľov motocyklov, ale aj historických aut. Americký Jeep Willys, ktorého spojaznenie a uvedenie do pôvodného stavu zabralo takmer 7,5 roka, je zatiaľ jediný.
Avšak na budúci rok ho čaká naozajstný krst ohňom. Spolu s majiteľom sa zúčastní 50. výročia vylodenia spojeneckých vojsk v Normandii. Po vlastnej osi. Takže námaha stála za to.